Nová technológia kanadských odborníkov na hydroizolácie zabezpečuje ich produktu široké využitie v rôznych priemyselných odvetviach, najmä však v stavebníctve, v poľnohospodárstve, v automobilovom, námornom a lodnom priemysle. V slovenských podmienkach sa technológia najviac uplatní pri opravách plochých striech, izolácii základov budov a podzemných častí stavby, kovových konštrukcií podliehajúcich poveternostným vplyvom, pri izolovaní kúpeľní, sprchovacích kútov, balkónov a iných zariadení, ktoré si vyžadujú ochranu pred vodou a jej dôsledkami. Produkty tekutej gumy poskytujú ochranu pre betónové konštrukcie, murivá, kovy a drevo. Tekutá guma sa aplikuje náterom alebo prostredníctvom nástrekového systému. Pre aplikáciu hydroizolácie nástrekom slúži zariadenie, ktoré je poháňané benzínovým motorom a má jednoduchú obsluhu. Pri bezproblémovej a riadnej údržbe je systém funkčný už o niekoľko minút. Pri takomto postupe je práca rýchla a efektná. Pri aplikácii tekutej gumy je nevyhnutné dodržiavať niekoľko zásad. Minimálna hrúbka nástrekového materiálu je 1,5 mm. Gumu začíname aplikovať viacložkovou striekacou pištoľou, ktorá sa nastaví tak, aby sa emúzia a katalizátor spojili v dvoch rovnomerných VR-ovitých obrazcoch bez vyzrážania sa niektorej zložky. Začíname v najnižšom bode plochy a pokračujeme až do najvyššieho bodu. Na všetky spojenia horizontálnych a vertikálnych plôch, rohov, spojok a tmelených výplní sa nanáša dvojnásobne silnejšia vrstva. Ak je súčasťou aplikácie aj krycia vrstva, potom ju môžeme realizovať najskôr o 5 dní, a to až po riadnom zaschnutí materiálu. Aplikovaná guma je extrémne pevná a vysoko odolná proti mechanickému poškodeniu. Jej rozťažnosť je až 1800%. Materiál je odolný voči UV žiareniu, chemickým rozpúšťadlám, jemným kyselinám, vodným riasam a korózii. Tekutá guma chráni prírodu, pretože je ekologicky nezávadná. Hmota je nehorľavá, bez zápachu a nie je škodlivá pre životné prostredie. Pre iný spôsob aplikácie slúži náterová tekutá guma, ktorú je možné nanášať valčekom alebo štecom. Tento spôsob sa aplikuje v menších miestnostiach, najmä v kúpeľniach a práčovniach. Pri takomto postupe je nutné, aby plocha bola suchá a zbavená všetkých nečistôt, medzi ktoré patria akákoľvek masnota, vosky a podobné komponenty. Pri menších stavebných špárach sa guma nanáša štecom, pričom materiál je možné aplikovať niekoľkokrát. Tým sa docieli absolútna nepriepustnosť medzi jednotlivými miestnosťami. Správne aplikovaná tekutá guma zabezpečí 100% adhéziu voči podkladovým materiálom. Nová technológia kanadských odborníkov na hydroizolácie zabezpečuje ich produktu široké využitie v rôznych priemyselných odvetviach,
najmä však v stavebníctve, v poľnohospodárstve, v automobilovom, námornom a lodnom priemysle. V slovenských podmienkach sa technológia najviac uplatní pri opravách plochých striech, izolácii základov budov a podzemných častí stavby, kovových konštrukcií podliehajúcich poveternostným vplyvom, pri izolovaní kúpeľní, sprchovacích kútov, balkónov a iných zariadení, ktoré si vyžadujú ochranu pred vodou a jej dôsledkami. Produkty tekutej gumy poskytujú ochranu pre betónové konštrukcie, murivá, kovy a drevo. Tekutá guma sa aplikuje náterom alebo prostredníctvom nástrekového systému. Pre aplikáciu hydroizolácie nástrekom slúži zariadenie, ktoré je poháňané benzínovým motorom a má jednoduchú obsluhu. Pri bezproblémovej a riadnej údržbe je systém funkčný už o niekoľko minút. Pri takomto postupe je práca rýchla a efektná. Pri aplikácii tekutej gumy je nevyhnutné dodržiavať niekoľko zásad. Minimálna hrúbka nástrekového materiálu je 1,5 mm. Gumu začíname aplikovať viacložkovou striekacou pištoľou, ktorá sa nastaví tak, aby sa emúzia a katalizátor spojili v dvoch rovnomerných VR-ovitých obrazcoch bez vyzrážania sa niektorej zložky. Začíname v najnižšom bode plochy a pokračujeme až do najvyššieho bodu. Na všetky spojenia horizontálnych a vertikálnych plôch, rohov, spojok a tmelených výplní sa nanáša dvojnásobne silnejšia vrstva. Ak je súčasťou aplikácie aj krycia vrstva, potom ju môžeme realizovať najskôr o 5 dní, a to až po riadnom zaschnutí materiálu. Aplikovaná guma je extrémne pevná a vysoko odolná proti mechanickému poškodeniu. Jej rozťažnosť je až 1800%. Materiál je odolný voči UV žiareniu, chemickým rozpúšťadlám, jemným kyselinám, vodným riasam a korózii. Tekutá guma chráni prírodu, pretože je ekologicky nezávadná. Hmota je nehorľavá, bez zápachu a nie je škodlivá pre životné prostredie. Pre iný spôsob aplikácie slúži náterová tekutá guma, ktorú je možné nanášať valčekom alebo štecom. Tento spôsob sa aplikuje v menších miestnostiach, najmä v kúpeľniach a práčovniach. Pri takomto postupe je nutné, aby plocha bola suchá a zbavená všetkých nečistôt, medzi ktoré patria akákoľvek masnota, vosky a podobné komponenty. Pri menších stavebných špárach sa guma nanáša štecom, pričom materiál je možné aplikovať niekoľkokrát. Tým sa docieli absolútna nepriepustnosť medzi jednotlivými miestnosťami. Správne aplikovaná tekutá guma zabezpečí 100% adhéziu voči podkladovým materiálom.